Dobre, ahoj ľudí, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska je to ďalšie video, kde si povieme, prečo neboli videá. Dobre, začalo to tak, že ja som natočil na nejakom video. Som musel zostrihať, ale ja som bol lenivý a chcel som to zostrihať zajtra, tak som to chcel. A nakoniec zajtra som si povedal, že keby som si dal pauzu od videa. Dobre. Dám si pauzu, ale lenže teraz som sa dal Adamiku stream a povedal tam, že už nesme krúže, hej, bo sme nenatáčali, neboli sme z hovore. Bol som úplne ticho hovore, proste ak sme boli na Discorde, pretože som nechcel nič hovoriť a keď tak ma to tam absolútne nebavilo. Proste neviem, čo mám hrať, hrajem Minecraft, ale mám ho iba zapnutý Minecraft a nič. Niekedy si zahrajem, hej, na Webplay, to nie, občas niekedy, ale chcem povedať, že teraz budú videá, keďže máme tých 900 subov. A že dúfam, že či to pochopíte, že som si dal pauzu. Nic som vám nepovedal, že som chcel úplne, ja som úplne na to zabudol, že vlastne mám YouTube, hej, a že čo to neuznám by tomu YouTube. Tak vám to teraz oznamujem, dal som si chvíličku pauzu, pretože strihať videa to nie. Mám nervy, že nemôžem streamovať. Adamik streamuje každý deň skoro. Takže on si užíva to užívanie streamu. Teraz on, hej. Čím streamujete, tak on to vysvetlí. Čím streamujete, tým máte viacej subov, takže áno, a skúsime dať 1000 subov čo najrychlejšie, aby som mohol streamovať chyba na 104. Za chvíľu máme 900 a dúfam, že či ste si toto video pozerali, aspoň nám Adamik a Polofighter, dúfam, že ste si toto video pozerali, že som mal úplne na vás chuť a som sa s vami nechcel baviť, pretože proste každý deň na počítači 4 hodiny. Mňa to už tak nebavilo, preto som, a hrať s kamarátmi, preto tak nebavilo. Tak som si dal trochu chvíličku pauzu na YouTube, takže samozrejme, ale stále na mobile som, na mobile, po škole som na mobile, potom za 3 hodinky som stále na mobile, 2 hodiny som na mobile, za 3 hodinky idem sa učiť a potom počítať 4 hodiny, 4 hodiny na ňom som, alebo 6 hodín. Takže sa vrátim na YouTube, idem pre vás strihať jedno videjko, dúfam, či ma bude počuť dobre, ak nie, tak napíšte v komentáru, ja to potom popravím a ahoj!